dobre. No a ako som spomínala, mám tu dvoch chalanov, ktorých už môžete vidieť. Sú z nadácie Step by Step, o ktorej si tiež niečo povieme. No a títo chalani sú športovci, ktorí už dospeli do takého štádia, že športom sa vlastne živia. A šport ich živí, baví, naplňa a tak nejako sa im stále krížia cesty a vlastne je to také, že step by step idú aj krok za krokom pri sebe, vedľa seba, spolu a robia nejaké zaujímavé veci, o ktorých si povieme viac. Takže poďte bližšie možno, niektorí, ktorí sa schovávate. Tí, ktorí sa neschovávate, je mi jasné, že slnka máte dosť na dnes. Ale ja by som teda veľmi chcela privítať medzi nami Patrika Legianga. Veľký potlesk! A Mateja Halaja. Ja som sa trošku smiala, lebo je taká rozprávka Pat a Mat. A vy ste taká vlastne dospelácka dvojica, Paťo a Maťo. Neviem, či ste to niekedy uvedomili, ale ak nie, tak dnes prišlo toto uvedomenie. Áno, sprevádza vás to stále. A ja by som bola veľmi rada, ak by ste nám niečo povedali možno o tom, že kto ste, možno odkiaľ ste, lebo niečo mi hovorí, že máte také korene tu od nás, z niekadiaľ. Tak poprosím, Maťo, povedal by si nám niečo bližšie? Ďakujem. Tak ahojte všetci, ja som Maťo, pochádzam z Lučenc. V Lučenci som športoval, teda začínal športovať, robil som atletiku ako profesionálny športovec, bol som v reprezentácii, no a potom som sa vydal cestou trénerskou. Takže teraz živím športom, ale nie ako profesionálny športovec, ale ako tréner. Či vlastne nadviažem na to, že trénujem aj Patrika ako jeho osobný tréner. No. A možno poznáte viac z novín alebo z televízie, pretože aktuálne chytá Slovensku najvyššiu ligu, predtým bránil sa Česku najvyššiu ligu a takto vlastne spolu kooperujeme. Tak ahojte, ja som Patrik, ako už bolo povedané, ďakujem za privítanie ľudská. Maťko nás už trošku predstavil, ale nadviažem ešte na toho Pata a Mata. Tak sme na to zvyknutí, odkedy sme sa vlastne spoznali prváku na gymnáziu Držení Slančíkovej Timravy. Ja som rodak tiež z Lučenca, ale vyrastal som vo Filakove. A s Maťkom sme sa spoznali v prváku a odtedy nás volajú Pat a Mat. Naša pani profesorka triedna, Melicherová, tak nás nazvali a odtedy nás to sprevádza. Takže toľko k tomu. Ja som, ako som spomínal, chlapec z Filakova a v 15 rokoch som si šiel za svojím snom, teda už od malička, ale v 15 som prestúpil do MŠK Žilina, vtedy ešte futbalová akadémia a v podstate od nejakých 16 rokov sa živím tým, o čom som sníval ako malý chlapec a práve aj vďaka tomu tu dnes sedíme. S Matejom sa nám spojili cesty, ale neskôr už to bolo o nás, že sme ich chceli spojiť a myslím si, že to už bude spojené navždy, aspoň za seba môžem určite povedať a verím, že ešte toho veľmi veľa spolu preskáčeme. Takže toľko k tomu. Ďakujem. Ja rozmýšľam nad tým, že ako sa z chlapca z Lučenca a z chlapca z Filakova stane niekto, kto si ide za svojimi snami a pokračuje v tom vlastne tak celoživotne ďalej a verím, že ešte bude pokračovať. A rozmýšľam nad tým, že aké to bolo možno na tej základnej škole, strednej škole, že či ste už hneď vedeli, že raz budem tréner, alebo raz budem profesionálny športovec, profesionálny tréner, alebo to tak nejako prišlo časom, alebo vás v tom niekto podporil, možno nejaké vzory, nejaký súrodenec, alebo niekto, kto v tom mal prsty. Tak za mňa, ja som vždy bol taký snílek, aj Patrik je snílek, a sníval som o tom, že sa dostanem na vrcholné podujatia ako atlet, čiže majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, olympijské hry ako najvyšší taký cieľ každého asi športovca.
takže toto bol môj sen. A u mňa to bolo skôr tak, že ja som mal viac zranení, ktoré mi prekážali sa dostať na tieto podujatia, že vždy, keď som už mal tú formu a všetko smerovalo k tomu, že splním ten limit, tak sa niečo udialo, čo som nevedel úplne stráviť ako športovec a hrozne ma to ubíjalo. Stalo sa to jedenkrát, dvakrát, trikrát. A potom som si povedal, že tady to cesta asi nevedie. A povedal som si, že tak teda, keď nemám to asi súdené byť ako profesionálny športovec, tak budem tým športovcom pomáhať nejak. No a toto vlastne uvedomenie moje prišlo už, v podstate som bol tretiak na fakulte telesnej výchovy a športu, alebo teda v treťom ročníku som bol. A povedal som si, že budem práve študovať to, že prečo sa tie zranenia stávajú, prečo keď sa snažíte správne spať, keď sa snažíte správne tú celú životosprávu dodržiavať, tak čo je zlé v mojom tréningu, alebo prečo, ako predchádzať tým zraneniam. Takže toto ma začalo veľmi zaujímať a celkovo ma škola zaujímala, tak som si povedal, že prečo nie a budem sa starať ja tých športovcov. Takže vzory som mal od začiatku, moje vzory boli väčšinou tie atletické, ale samozrejme všetci sa pozeráme na tie najväčšie hviezdy, tých najväčších športov, ako je fotbal alebo basketbal, ale potom už som zrazu začal mať tie vzory tie trénerské. Takže toto je moja taká prirodzená cesta, ako som sa dostal k tomuto. Ja mám o čom porozprávať? Ako to bolo? Áno, presne tak. Tak ako sme spomínali tie školské časy ako malý chlapec, tak každé dieťa má, myslím si, svoj sen a nedávame si hranice. Proste veríme čomukoľvek, že je možné a nemožné neexistuje. Ono sa zdá, že je to klišé, ale na každom klišé je obrovský kus pravdy. A každý z vás, aj čo tu sedíte, tak má určite nejaký sen, niečím sa stať a môjim snom bolo stať sa profesionálnym fotbalistom. A dneska si uvedomujem to šťastie, aké mám, že naozaj sa mi plní sen a môžem povedať, že žijem svoj sen a skrz to môžem ovplyvňovať ďalšie množstvo ľudí alebo hlavne deti a mladšiu generáciu a preto tu aj sedíme aj za nadáciu step by step. No a išlo to fakt krok za krokom a nedával som si hranice, ale postupne ako dospievame, tak či už sú to učitelia alebo naši rodičia, prostredie veľmi nás ovplyvňuje a vlastne v ich hlavách sú to nejaké hranice, ktoré nám proste pomyselne stavajú a pokiaľ tomu uveríme, tak sa staneme jedným z nich alebo súčasťou toho okolia, v ktorom sme. A ja som mal to obrovské šťastie, že som tým mantinelom neuveril, alebo som im nedovolil postaviť mi ich v hlave a išiel som si za svojím stoj, čo stoj. Takže jedna z mojich veľmi silných vlastností je tvrdohlavosť, ale v tomto prípade pozitívna. Niekedy aj negatívna, ale myslím si, že vďaka tomu som v sebe cibril tú húžer na to za nejakú cieľavedomosť. A hovorím, ako som už spomínal, od 16 rokov dostal som sa do Žiliny, išiel som tam s maličkou dušičkou, že aspoň za B do raz sa presadiť a do mesiaca som sa dostal do A týmu a vlastne hneď aj do reprezentácie mládežníckej a to je jedna z najväčších, najväčšia čest pre mňa, keď som počul hrať hymnu Slovenskej republiky pred zápasom a vtedy si človek uvedomí, že to všetko stojí za to a vlastne postupom, ako som aj ja starší ako idú roky, tak si uvedomujem aj tú zodpovednosť, že tie vzory, ako sme spomínali, tak takisto som ich mal a veľmi, veľmi ma ovplyvňovali od mladého veku a dodnes ma ovplyvňujú, ale uvedomujem si aj to, že dneska sa stávam tým vzorom ja pre množstvo detí alebo množstvo ľudí a tým pádom aj s tým úvodzovkách úspechom a slávou, ako sa hovorí, tak rastie obrovský aj zodpovednosť a tú zodpovednosť chcem naozaj pevne držať vo svojich rukách a mať čo najpozitívnejší vplyv na nielen ľudí, ale aj okolitý svet a preto som veľmi rád, že mám aj Mateja v tomto a že sme v tom spoločne. Ja ešte rozmýšľam normálne nad tým, lebo veľmi dobre sa to počúva, že
mať taký nejaký vhľad do toho, že chcem robiť niečo so športom, chcem byť tréner, chcem byť športovec. A rozmýšľam, že keby ste mohli, neviem, nejaké také tri body, také nejaké hlavné teraz, si tak vymyslieť, že keď je tu niekto, kto chce byť športovec, profesionálny, je tu niekto taký? Dím, dobre, aj tam sú nejakí. Ešte niekto je tu nejaký, kto by chcel byť športovcom? A venovať sa tomu naplno, že zarábať si normálne, že športom, hej? Dobre, vidím, že sú tu nejaké ruky hore. Tak chalani, keby ste mali teraz vymyslieť nejaké tri ciele pre týchto mladých ľudí, ktorých by sa mohli tak držať možno, aby si išli za tým svojim, aby sa im to možno aj nejako podarilo. Čo by to bolo? No, neviem, či ma napadnú hneď tri takto, ale prvé, keď si sa spýtala, tak prvé, čo ma napadlo, je vytrvalosť, pretože myslím si, že veľa z nás to zažíva tak, že na niečo sa nadchneme a vydržíme to, ja neviem, každý deň si chcem o 8 ísť umyť zuby a potom spať, tak vydržím to možno týždeň a potom už nejak lebo toto, sa to nejak prestane dariť dodržiavať. Takže myslím si, že tá rutina je dôležitá, že keď som si povedal, že teraz tento mesiac budem trénovať, dajme tomu takúto schopnosť, tak neuhnem od toho. Takže tá vytrvalosť si myslím, že je veľmi dôležitá. Samozrejme tá cieľavedomosť, že som si vedomý toho, čo chcem dosiahnuť. No a tretia ma vôbec nenapadá a možno napadne Patrika. Tak Maťko, vlastne máme veľmi podobne nastavené hodnoty, ale ja z pohľadu športovca som sa aj vrátil do tých detských časov alebo čias a premýšľam nad tým, čo ma nezastavilo na tej ceste, tak určite to bolo, že majte svoj cieľ a nenechajte si nikomu zničiť vám ho, alebo že niekto vám neveril, tak vy musíte byť ten jediný, kto ten sen verí. Čiže to je jedno. Prvé pravidlo by som povedal, druhý je, cieľ nie je ani tak dôležitý ako tá cesta, kým sa na tej ceste stanete, pretože pri tej ceste vás budú sprevádzať množstvo prekážok, množstvo v mojom prípade zranení, množstvo pádov, ale ja som to už povedal nieraz, že mňa nedefinovali ma nikdy ani nejaké víťazstva, alebo keď vás všetci oslavujú a vynášajú do nebies, ale práve tie pády, keď je človek na dne, vtedy si zažije aj to, že zrazu pri vás nikto nestojí, naozaj len tí najbližší, ktorí sú tam vždy. A zrazu sa aj to prostredie, alebo ľudia okolo vás veľmi, veľmi rýchlo prefiltrujú. Takže toto je veľmi dôležité a neprestať veriť v ten svoj sen a kráčať aj naďalej, ale to dopoviem tú myšlienku, že ma nedefinovali nikdy víťazstva, ale tie pády, na ktorých to vlastne dneska viem, že môžem postaviť, lebo majú pevné základy. Nechcem používať slovo úspech, lebo pre každého to znamená niečo iné, ale zadefinujte si svoj cieľ, svoj úspech, čo pre vás znamená byť úspešný a nájdite svoje prečo. Prečo chcete byť profesionálnym športovcom? To je oveľa dôležitejšie ako ten cieľ. Môj cieľ je nielen byť profesionálnym športovcom, ale hlavne byť dobrým človekom a skrz ten šport tu niečo zanechať a ovplyvniť čo najväčší počet vás, detí, ľudí a myslím, že to je náš spoločný cieľ. Takže toto je to najdôležitejšie prečo. To moje prečo. To sú pekné prečo. A ja som si tak uvedomila, že si spomínal, že áno, že jasné, že človek sa najviac naučí na tých pádoch, hej, že však áno, to je taká škola. Ale predsa len, že aj tie úspechy sú fajn, nie? A keď sme pri tých úspechoch, tak čo hodnotíte ako ten váš? Ty si spomínal, že teda každý vnímame úspech ako niečo iné, tak možno, že v takom meritku tých vašich úspechov, čo bolo pre vás také, že vtedy ste si povedali, že aha, som úspešný, alebo že toto je úspech. Bola to nejaká súťaž, bola to nejaká skúsenosť, o čom to pre vás bolo? Tak ja keď zalovím tak v pamäti, tak strašne, keď som mal asi 14-15 rokov, strašne som sa chcel stať majstrom Slovenska. To bolo pre mňa úplne, že
jeden kamarát bol majster Slovenska, druhý kamarát bol majster Slovenska. Proste som si chcel povedať, že v tom, čo robím, som najlepší na Slovensku. To bolo také moje, taká moja pýcha, že potom som vážil. No a keď sa mi to podarilo, tak chvíľu som mal presne taký pocit, že wow, ale potom som si, tak akože na druhý deň som sa zabudil a povedal som, že čo z toho, že čo, vždy je, vždy ten, to, tá radosť z toho, čo dosiahnete, je, je presne, ako Patrik povedal, že ten cieľ je dôležitý, ale ešte tá, tá cesta proste na tom, za tým cieľom je ešte dôležitejšia. A hlavne akože užívať si tú, tú cestu, to, čo tomu predchádza, že niekedy sa vám aj niečo nechce, ale presne, že nájsť v tom niečo, čo, čo je práve, čo vás bude hnať a na čo budete hrdí, že aj keď sa mi nechcelo, tak som spravil toto a potom, keď dosiahnete ten cieľ, tak, tak budete na to proste hrdí, že ste do toho išli. Takže toto bol môj taký prvý úspech, čo som dosiahol. No a potom, keď nad tým rozmýšľam, tak keď sme teraz v tom profesionálnom športe, keď už som, tak, tak určite, keď sme vyhrali tretie miesto vo Final Four, čiže v Eurolíge, ako pod mojim tímom basketbalovým, lebo v Prahe vediem tím basketbalistiek, európsky tím, takže to, keď sme vyhrali tretie miesto, tak to bol výbuch emócií a to fakt akože každému prajem, tam sú fakt slzy šťastia a fakt ten kus tej roboty, vtedy si na to ten človek spomenie a čím som starší, tak tým viac si to užívam a teším sa na takéto momenty. Takže napríklad túto sezónu už keď sme len vyhrali playoff, tak už vtedy som mal podobné pocity, ako keď sme... Takže toto boli moje asi top, keď takto rýchlo rozmýšľam. Teraz k tým mojim cieľom alebo k tomu úspechu, tak keď som bol mladší, to vnímal úspech. Presne Maťko hovoril, že 14-15, že splnil sa mu cieľ, že sa stal majstrom Slovenska niekoľkonásobným, za čo som veľmi rád, som na ňo hrdý a vďaka tomu vie zase ďalej predávať tie skúsenosti. Ja som mal samozrejme vo futbale a ísť naozaj krok po kroku. Išiel som z Filakova z malého mestečka do Žiliny. Tam bol pre mňa ďalší cieľ stať sa súčasťou B-dorastu, zrazu som bol v A-dorastu, zrazu som bol v A-mužstve. Ďalší cieľ bol byť v reprezentácii, tak na to som bol veľmi hrdý, že sa mi to splnilo. A dodnes je to jeden z mojich najväčších cieľov vlastne, stať sa súčasťou seniorskej reprezentácie. Ale postupne ako človek a športovec dosahuje tie svoje ciele, tak ako Maťko spomínal, že nie je to o tom cieli, lebo ten pocit je naozaj veľmi prchavý, že je tu chvíľku a treba si naozaj nastaviť cieľ. Pre mňa je momentálne ten najväčší úspech, že robím to, čo milujem, že si to uvedomujem, že mám obrovské šťastie a vždy si kladiem otázku, koľko percent populácie si môže povedať, že robí to, čo miluje. Takže chcem aj skrz nadáciu, aj skrz to, čo robím, tak ľudí inšpirovať k tomu, aby naozaj robili to, čo ich baví, lebo ja to robím a vstávať s tým pocitom, že dneska sa zase môžem približiť k ďalšiemu svojmu cieľu, ale ten najväčší je byť zase lepšou verziou samého seba, ako som bol včera. A to môžeme byť každý, nech robíme mimo športu, hoci ktorej práci a hoci ktorom odvetvi, tak to by mal byť náš, podľa mňa, to je môj názor, ten taký najväčší cieľ, alebo ten primárny, lebo to nás posúva vpred a myslím si, že to je doživotná cesta, to je to najkrajšie na tom, že čím viac vieme, tým viac zistujem, že to ešte toľko neviem a teším sa na tú cestu, toho rastu. Takže ak na tým dobre rozmýšľam, tak mi z toho vychádza, že vlastne aj počas športu sa môžem čo to naučiť. Možno, že aj o iných, ale asi hlavne o sebe a o nejakých svojich mantinoloch, hraniciach, možno o tom, čo ma baví, čo ma naplňa, čo mi robí radosť, v čom by som chcel pokračovať. A keby sme sa zahrali teraz na nejaký alternatívny život, kde by ste neboli športovci, tak máte niečo, že ja neviem, či ste nechceli byť, ja neviem, kuchármi, alebo niečím úplne iným. Je niečo také, čo by ste mali a chceli? V prípade, že by ste sa ešte raz narodili a nebol by to šport?
Ja keď som bol malý, tak som strašne chcel byť pilotom a astronautom, ale to asi každý. Keď vidíte filmy a všetko to okolo, vesmír. Hrozne ma baví doteraz vesmír, keď sú vesmírne dokumenty, tak stále to pozerám, mám to načítané knižky a úplne to milujem, tak možno týmto smerom. A potom chvíľu ma strašne bavila história aj. A chvíľu som sa chcel stať archeológom, si pamätám. Takže toto boli moje také. No, tak to si mal pekné. Aj ten astronaut, áno, presne každý chlapec bol na to už obiť, keď videl proste rakety, vesmír a tak ďalej. A ja som naozaj chcel od malička byť športovec a ten futbal bol pre mňa číslo jeden, ale samozrejme, hlavne deti máme rôzne záujmy, koničky a tak ďalej. Mňa to držalo pri tom futbale, ale mali sme ping-pong, basket, čokoľvek aj na škole. Ale chcel som ísť študovať architektúru, to ma vždycky bavilo. Nakoniec som nešiel kvôli futbalu, ale neľutujem to, lebo ako som ukončil vlastne štúdium na škole, tak som začal študovať ale život. A to je tá najkrajšia, alebo najťažšia, aj najlepšia univerzita, si myslím, života. A myslím, že tá architektúra by ma bavila dneska čoraz viac, ten bytový dizajn a tak ďalej, ale dneska môžem povedať, že ma bavia nehnuteľnosti, bavia ma rôzne iné sféry z biznisu alebo z podnikania a už popri tom futbalovej kariére si budujeme niečo, čo môžeme potom zúročiť aj v budúcnosti. Ale baví ma práca s ľuďmi, baví ma naozaj spoznávať nových ľudí, spoznávať nové kultúry a kooperácie, hlavne s ľuďmi. Takže niečo v tomto zmysle by som určite si našiel. V tomto by som sa našiel. Uvažujem nad tým, že asi možno s tou kariérou športovca sa spája aj nejaké cestovanie, nejaké to spoznávanie možno iných ľudí, z inokadiaľ, iných kultúr. Nepovedala by som teda až tak, že iných ľudí, lebo asi sme všetci nejakým spôsobom ľudia a všetci tú prapodstatu máme nejakú rovnakú, ale možno nejaké tie veci, ktoré nás obklopujú alebo s ktorými sa stretávame, sú iné. Možno keď zrazu príde chlapec, ja neviem, z Filakova do nejakého veľkého družstva, mužstva, kde sú všetci nejako pozbieraní z kadetade, alebo tréner, ktorý pracuje, ja neviem, s rôznymi babami, ktoré sú možno kadetade rozlietané a zrazu ich dať nejako dokopy a spolupracovať s nimi, nejako ich kaučovať, možno motivovať, že asi to tiež je nejakým spôsobom až umenie, niekedy to tak nejako zosúladiť. Možno čo vám v tom tak osobnostne pomáha? Nejaké také osobnostné črty, ktoré sú také, ja neviem, nejaká taká tolerancia, že vnímate to v tom športe, alebo čo je také dôležité ťažisko toho, že tam vlastne to funguje, to nejaké prepájanie viacerých kultúr a ten nejaký spoločný cieľ. Čo to robí, že to funguje? Tak to, že to funguje, si myslím, že presne ten spoločný cieľ, tá nejaká taká tímová kohézia, že keď sa dajú dokopy aj z iných národností ľudia, samozrejme musia všetci rozprávať jedným jazykom aspoň, čiže ja na svojich tréningoch konzultujem iba anglicky, v angličtine, pretože máme francúzske hráčky, máme americké hráčky, máme španielky, máme slovinky, chorvátky a tak ďalej. Čiže u nás je to ten jazyk samozrejme, ale ten spoločný cieľ toho družstva v našom prípade je dosahovať európske svetové výkony. Takže za mňa je to toto, čo nás spája, ale samozrejme vždy býva nejaká také obdobie alebo tie dni, kedy niekto sa zle vyspí a to veľmi cítiť. A síce proste ten tréner sa povie, že má byť naskilovaný z hľadiska nejakých tréningových metód a tak ďalej, ale vo veľkej miere je tréner vždy psychológ. A myslím si, že niekedy aj tie také postupy, knižky alebo nejaké metódy, ktoré by mali fungovať, tak veľakrát nefungujú. Aj tie moje také športové samozrejme, pretože niekto má dlhodobý problém, nemôže vykonávať nejaké cvičenie, tak musím vždy hľadať, že nie je tam úplne nejaký taký univerzálny kľúč, vždy sa ten človek učí. Je to vývoj
v podstate nadviažem na tú našu nadáciu, ktorá sa volá Step by Step, čiže tiež sa kročík po kročíku každým dňom alebo každou sezónou učím niečo nové, pretože fakt tá prax vás veľmi naučí, že nesmiete byť nejak zaškatulkovaní alebo škatulkovať ľudí, ale snažiť sa ich porozumieť. Takže tak. Si to krásne zhodnotil. A keď mám povedať za seba ten univerzálny jazyk, tiež ma napadlo, ako prvé mi napadlo ten spoločný cieľ. A pretavím na ten futbal, ktorý hrám, ale akýkoľvek šport, myslím si, že je celosvetovo univerzálny jazyk, ktorému rozumejú všetci bez toho, aby mali jednotný jazyk ako reč. Čiže tam stačí jedna lopta a stretne sa. Ja som to zažil najintenzívnejšie, keď som bol na dovolenke v Indonézii. Tam je aj iná mentalita, ale stretávajú sa tam množstvo zmiešaných kultúr. A išli sme na pláži, bola tam roztrhaná lopta, ale pozbierali sme sa asi 20 a kopali sme si na piesku. Bolo úplne jedno, kto je s kým a že si nerozumieme, ale vedeli sme, že sme tam pre jednu spoločnú vec a to bolo zábava a ten fotbal, tá radosť toho a láska k tomu športu. Takže myslím si, že toto. A čo sa týka kolektívnych športov od malička, tak mne to dalo veľmi veľa aj do osobného života, alebo do toho, že ma to črtalo aj charakterovo ako osobnosť. Pretože keď od malička fungujete v nejakom kolektíve, tak vás to učí súdržnosti, učí vás to vzájomnému rešpektu, spolupráci, tomu spoločnému cieľu, samozrejme aj tomu, že sa musíme vzájomne naozaj rešpektovať. Každý sme iný, každý sme originál niečím iným, ale to je to krásne na tom, keď sa vytvorí tým a presne ako Maťko povedal, že musí byť dobrý psychológ, tak pre mňa dobrý tréner je v prvom rade dobrý psychológ, že má síce niečo nalinajkované, ale príde na ten ľudský faktor a to množstvo nielen športovcov, ale aj trénerov zlyháva, pretože idú podľa nejakých kvót a to, čo je na papieri, je dané. Ale oveľa dôležitejšie je to, ako sa daný človek cíti, nielen športovec, ale kdokoľvek iný. A na to sa dneska veľmi zabúda, čiže ja veľmi dbám aj na mentálnu prípravu, mentálnu stránku a hovorím, ako som už povedal, že je oveľa dôležitejšie, akým človekom sa stávam, ako to, akým športovcom budem a ako si ma budú ľudia pamätať. Takže toto by som ako zhodnotil, že čo nás spája. To máte veľmi podobné, vlastne nie? Si tak rozumiete. Vyzeráte, že to robíte radi. Keď som sa tak zamyslela počas toho, ako ste o tom rozprávali, tak mi bežalo hlavou, že vlastne celá táto dnešná akcia je o tom, že tu máme 5-kov, 6-kov, 7-kov, 8-kov, ktorí sú v jednom tíme spolu. A nejakým spôsobom to tiež funguje. A musia sa čakať, silnejšie pomáhať možno slabším naopak možno niečím prispieť do toho týmu, ale vždy sa to tak nejako akože rozloží, že nakoniec vlastne ani tam není ten slabší a silnejší, že vlastne všetci tvoria ten tým ako jeden celok a vedia sa pekne doplňať. A myslím si, že aj dnes sme to tak mali. Čo by na to? Fungovalo to, nie? Ja si myslím, že áno. A fakt, že keby to nefungovalo, tak si myslím, že sa nevrátite do cieľa, ale viac menej sme to mali. Fakt, keď si zoberiem, že koľko družstiev vás išlo a každý z vás splnil ten svoj cieľ dnešný v tom družstve, takže môžete byť vlastne aj vy na seba hrdí, že ste to dnes takto dali. A myslím, že keď budete takto pokračovať, a ako chalani hovorili, že si nájdete možno aj nejaký iný cieľ, možno nejaký šport, ktorý vás baví a budete takto súdržní, taký kohézny v tom týme, tak to určite bude veľmi fajn a budú sa vám lepšie možno plniť tie nejaké spoločné ciele, nazvime to, alebo celý ten proces môže byť samotným cieľom, keď sa o tom tak rozprávame. Určite ste si všimli ten banner, ktorý je za chalanmi. Je taký, no akej farby je? Ty čo vidíte? Ten banner za nimi. Rúžový je? Modrý je? Žltý, dobre. Dobre, áno, je žltý. A ako môžete vidieť, tak je tam také napísané, že step by step. Vie to niekto preložiť, čo to znamená? Krok za krokom. Paráda, super, veľký potlesk. Výborne. Čiže čo to znamená ten krok za krokom? Asi tí múdrejší, alebo tí, ktorí počúvali, tak by som to nazvala, asi to tam vidia nejaké prepojenie, že ten krok za krokom a ten šport asi to nejako súvisí. Ale myslím si, že sa to tak vieme nejako dovtipiť, že akým spôsobom môžu tie kroky súvisieť na tej celej ceste. Ale možno ako vy vnímate celú tú nadáciu, čo je vlastne cieľom tej nadácie,
Čo vás vlastne motivovalo vôbec k tomu založiť nejakú takúto nadáciu? A ako to funguje? Čo to je? O tom by som vás poprosila možno niečo viac. Nechám slovo Patrikovi ako prvému. Tak ďakujem. K nadácii step by step vlastne... Ja som si od 16 rokov písal svoje ciele na papier a dodnes to tomu tak je, lebo som presvedčený o tom, že keď si napíšeš vlastnou rukou, perom na papier svoje cieľ, tak už v tom okamihu ho zmotňuješ a manifestuješ. A jedným z mojich snov a cieľov bolo presne tým, že som nasledoval svoje vzory, svoje idoly, darovať sadu dresov značkových škole, kde som vyrastal, vo Filakove. A podarilo sa mi to v 25, keď som sa po 10 rokoch vrátil, alebo po 12 na základnú školu vo Filakove. A vtedy mi napadlo urobiť futbalový turnaj, ktorý som hrával ja 12 rokov dozadu, alebo 10, neviem presne, koľko to už bolo rokov. A bol to vlastne rovnaký turnaj, ktorý som hrával ja ako žiak tej školy. Vtedy to boli pre mňa majstrovstvá sveta. Vtedy to ten chlapec tak vníma. A objednal som sadu dresov Nike a bol som veľmi na to hrdý a chcel som to darovať v škole. Pamätám si, ako sa pani rejiteľka rozplakala. A keď bolo vyhlásenie turnaja, tak mu dala moje meno, čo bolo 25 rokov pre mňa obrovská česť. Ale nechceli sme zostať len pri nejakom fotbalovom turnaji, ale zároveň tým deťom sme chceli niečo aj vštepiť a tam som požiadal Maťka, či so mnou do toho pôjde a tak sme začali motivačnou vzdelávacou besedou a volala sa krok za krokom za svojim cieľom. A v podstate celá nadácia je pretavenie aj môjho života, ale viac menej všetkých, že naozaj tými malými kročikmi z dlhodobého horizontu, keď máme nejaký cieľ, pomyselný maják, tak tam dokážeme dokráčať, lebo som si zažil aj v kariére, keď som prišiel do Žiliny, v 17 som sa dostal fakt do Ačka, do reprezentácie a myslel som si, že svet mi leží pri nohách. A bol som úplný, ale život je v tom veľmi super, že nám dá takú packu, že sa spamätáme veľmi rýchlo. A tam som si zažil aj to, že som veľmi rýchlo vystrelil, ale o to bol ten pád na hubu, ak to môžem tak povedať, oveľa tvrdší. No a tam sa mi potvrdilo, že naozaj mať ten cieľ a ísť si za ním postupne, že keď urobíme, si zoberme len rok, má 365 dní, tak keď každý deň urobíš niečo maličko pre seba, alebo preto, aby si sa približil k svojmu cieľu, tak mi verte, že akýkoľvek cieľ sa zrazu blíži, až ho dosiahnete. Ale pokiaľ väčšina ľudí si dáva nejaké ciele a súvisí to aj s tými nejakými návykmi, že prirovnám to k novoročným predsavzatiam, že 1. januára začneme cvičiť, prestaneme jesť nezdravé jedlo, alebo sa chceme vyformovať, chceme mať super postavu, to je väčšinou primárny cieľ ľudí, ale primárne by malo byť to zdravie zvnútra. A po 15. 20. januári to už zlyháva, už nemajú tú vôľu, lebo podľa mňa ten cieľ nebol dostatočný. A chcú okamžité výsledky, lenže to sú tie instantné doby, ale ako by som to nazval, že okamžité výsledky, nič, čo nie je z noci do rána, nie je cenné. A to sa mi potvrdzuje stále viac a viac v živote, že čo je naozaj hodnotné, tak trvá, lebo to človeka musí niečo aj stáť, niečo musí ho to zabolieť, ale o to je to naozaj hodnotnejšie. Keď to človek dosiahne, tak vidí tú cestu za tým, čo tomu predchádzalo a teraz ten pocit toho víťazstva, to je to najkrajšie potom na tom. A hlavne, kým sa ten človek stane, že ho to posilní. Takže som to takto trošku viac rozvil. Takže prenechávam slovo. No tak ja už iba doplním možno niečo k tej našej organizácii, nadácii. Presne je to zmotnením asi tých našich životov, pretože pamätám si, keď som sa s Patrikom stretol prvýkrát na Gimply, kde sme obidvaja mali ten cieľ byť vrcholovým športovcom a potom, keď sme sa stretli o pár rokov neskôr, nejakých 6-7 rokov približne, kde už ja som bol ten tréner a ten športovec a začali sme tú spoluprácu, tak ako povedal Patrik, išiel zo Žiliny z takej tak trošku zlatej klietky do druhej ligy v Česku. A vtedy sme si tak nejak začali hovoriť, že Mojko step by step, že budeme konzistentní, budeme pracovať na nedostatkoch, budeme pracovať na
slabinách, zlepšovať to, čo sa dá, a uvidíme, ako budeme na tom o rok. No a ak si to dobre pamätám, tak o rok už bol v prvej lige a vždy sme si vraveli, že pamätáš si, čo sme hovorili pred rokom? Pamätáš si, že kto vie, kde budeme zase o rok? Takže lenže nestačí len čakať, treba kráčať a treba ísť za tými svojimi snami a cieľmi. No a to je vlastne to posolstvo, step by step, že v podstate je jedno, že čo robíte, či je to oblasť športu alebo oblasť učenia sa, dajme tomu, teraz ma napadne, máte dejepis napríklad a máte sa za rok naučiť určitú osnovu toho procesu alebo toho, čo sa máte naučiť, tak neviete to spraviť tak instantne, ako to povedal Patrik. Musíte ísť postupne, lebo sa to nedá ani tak naraz. Takže takisto je to aj s tými športovými vecami, ale aj inými vecami, že musím neprestávať kráčať a musím pracovať na tom, čo som si zaumienil, a potom zrazu si poviete, že wow, že čo som dokázal za napríklad za to časové obdobie jedného roka. Čiže ono to asi nebude platiť len v športe, ísť tak krok za krokom, ale naozaj, ako ste spomínali, tie rôzne návyky, ktoré máme, keď chceme byť v niečom dobrý, nemusí to byť napríklad len šport, môže to byť naozaj kadečo iné, že ja neviem, keď chcem byť vedec alebo astronaut, pilot, tak tiež môžem každý deň preto niečo urobiť a na sebe pracovať. Ešte uvažujem nad tým, že vy ste si už vlastne tak splnili tie svoje sny, alebo možno ešte nejaké máte. Tak či sa o ne nejako idete podeliť aj s nami, že čo je tými vašimi snami, alebo si to chcete nechať pre seba? Tak mojim športovým snom z hľadiska môjho aktuálneho týmu je vyhrať Euroligu. To je môj taký cieľ osobný, že nejdem stade preč, kým to nevyhráme. Potom ďalší športový sen je dostať Patrika do svetového klubu. Veľmi rád mu na tejto ceste pomôžem, pretože som 100% presvedčený, že na to má a že si to hlavne zaslúži ako športovec. Takže toto je, čo sa týka toho športu, a potom, ako každý z nás má také osobné ciele, tak mať zdravú rodinu, mať milujúcich ľudí okolo seba, čo mám, za čo som veľmi vďačný, a postaviť obrovský dom. Zasadiť strom, presne. No tak tým cieľom nemáme problém sa o ne podeliť, ale ako si už povedala, tak niektoré sme si splnili. Ale čím viac ich človek splní, tak tým viac si uvedomuje tú podstatu života a iných vecí. Takže ja už som to tu načrtol, že pre mňa je to, že žijem ten svoj sen, ale uvedomujem si aj tú zodpovednosť a chceme naozaj, kým tu budeme, ovplyvniť čo najväčší počet životov pozitívne. Pomáhať, o tom je aj naša nadácia. Edukovať, vychovať nových lídrov a naozaj v nich niečo zanechať. A aby sme si na tej smrteľnej posteli mohli povedať, že ten život bola jazda a neľutovali niečo, čo sme nespravili len preto, že sme sa báli názorov druhých a žili životy iných, ale naozaj, že ten život žiť a nie prežívať. Takže takto moje ciele, samozrejme mám osobné, športové, chcem sa dostať do jednej z top svetových líg a dostať sa do reprezentácie, a zároveň máme spoločný s Majkom, chcem, aby bol pri tom, pri každom jednom, aj neúspechu, ale úspechu, a takisto súkromné, proste mať rodinu, založiť si ju a žiť spokojný, šťastný život. To sú veľmi pekné ciele a sny, v ktorých vám držím palce. A myslím, že sa pridávajú aj všetci ostatní, ktorí tu tak sú s nami. A ja by som sa vám chcela teraz veľmi pekne poďakovať, že ste prijali toto pozvanie a že sme si dali takýto pokec povedný. A videla som, že tam máte nejaký ten stánok, kde máte prichystané možno nejaké podpisové karty, možno niečo tam ešte máte, tak ak niekto bude mať záujem, tak vás tam nájde. Môžete si od chalanov vypýtať podpisy, aby ste na nich mali pamiatku, môžete sa odfotiť. Myslím, že chalani budú veľmi radi, keď za nimi pôjdete a pokecáte možno, ak vás baví futbal, ak vás baví basketbal alebo hociaký šport. Rozprávajte sa, máte tu skvelých chalanov, super vzory, využite to naplno. Chalani, ďakujem.
veľmi krásne. Budem sa tešiť ešte, ak sa uvidíme niekedy zás na nejakej takéto podobnej akcii, pretože je super vidieť decka športovať, vás športovať a nejako tak byť všetci šťastnými. Chalani, súhlasíte? Taký ten veľký potlesk pre týchto športovcov. Tak ja ešte zopakujem mená. Pamätáte si, ako sa volajú? Dobre, čiže, no, tak poď. Maťo? A ktorá je ľavá, ktorá je pravá? To je otázka teraz. No, tak skús. Jano. Dobre, čiže tento muž vedľa mňa sa volá Maťo a tam ten sa volá Paťo. A zaslúžia si obrovský potlesk, čo myslíte? Ďakujem, chalani. Ak je ešte niečo, o čo by ste sa chceli podeliť s deckami, tak môžete im nejakou jednou vetou niečo zhrnúť, ako to máte. Tak v prvom rade by sme sa ti chceli aj my, obidvaja, poďakovať za veľmi príjemný rozhovor. Ja by som vám chcel len na záver povedať to, že jak som to načrtol na začiatku, že chcel som byť profesionálny športovec, nakoniec som tréner, že ten život vám ukáže v priebehu času, že ktorým smerom by ste sa mali vydať. A ako to Paťko povedal pekne, že nedefinujú ho tie úspechy, ale hlavne tie pády, tak niekedy aj ten pád je práve tá ukážka, že táto cesta úplne asi nepôjde a treba to zobrať všetko s tou výzvou a pobiť sa o to byť úspešným. Tak ja by som sa tiež veľmi rád poďakoval aj tebe, Lucka, že si s nami strávila tento veľmi príjemný rozhovor. Ďakujeme za pozvanie, veľmi radi sme tu medzi vami boli. Ďakujeme za pozornosť a veríme, že si z toho niečo zoberiete a držím každému jednému, držíme vám palce. Nech máte sen akýkoľvek, tak si za ním choďte a nikomu nedovolte, aby vám ho zničil. Takže verte v samých seba a naozaj nedávajte si žiadne hranice a mantinely. Takže toľko k tomu. My sa s vami lúčime, ale sadneme si ešte tam k tomu stánku, kde máme pre vás pripravené nielen podpisové kartičky, ale skrz nadáciu máme aj náramky, ktoré ja nosím každý deň, Maťko takisto, a mne pripomína môj cieľ, moju cestu. Vlastne aj ponožky s fusaklami sme nadviazali spoluprácu, vďaka ktorým vlastne môžeme robiť zbierky pre rôzne detské domovy alebo rôzne prípady, ktoré nemajú také možnosti, ako máme my dneska, a preto cítime povinnosť sa podeliť a pomáhať. Takže kto by mal záujem, tak predávajú sa tam s tým, že všetko ide komplet na ten transparentný účet na nadáciu. Tak toľko k tomu, veľmi radi sa s vami odfotíme, podpíšeme kartičky a ste vítaní. Takže díky, čaute. Ďakujeme veľmi krásne, chalani. A ja tu vidím Janka vedľa mňa, jedného z organizátorov hlavných. A vyzerá, že mu niečo ide hlavou. Tak rozmýšľam, že čo to bude. Ak je to verejne publikovateľné, tak skús, Janko. Pri pohľade na teba neviem, či môžem byť úprimný. Ale budem úprimný. Sama si to pýtala. Ale budem úprimný z iného súdka. Mrzí ma, že nestihol som vás začiatok a osobne vás tu privítať, keďže som vás sa ja pozýval. Som rád, že sa nám to podarilo teda aspoň tento deň. Chvíľu som si vypočul, len ako sa hovorí vyššia perie, mal som tu návštevu z vyšších kruhov, tak sa ospravedlňujem týmto. Ešte raz ďakujem za všetkých, že ste tu boli. Verím, že tí, ktorí aspoň jedným uchom načúvali, im to dalo veľa, že si niečo z toho zoberú a že naozaj odídu s tým nejakým motivačným faktorom od vás do budúcna. Bude pre nich posmelením a nejakou takou sprúhou do budúcna, že teda ozaj dá sa aj z ničoho postaviť si svoj cieľ a ísť za ním. Čo sa týka mňa, ako som povedal, som rád, a keďže ste boli účastníci Divinského bojardu, tak si vám dovolím venovať takéto účastnícke medaile. Páči sa? Keď už v tom pohroni nevyšlo na medailu, tak aspoň takáto. Takisto takýto nejaký pamätný list. Páči sa? Páči?
A keďže Paťo mi tvrdil, že v divine nebol, alebo že bol niekedy dávno, teba neviem, tak takýto jeden osobný darček, keď som mal čas, páči sa. A vravím záverom, držím palce, či v budúcej kariére, či v osobných plánoch, či v týchto doslova charitatívnych a pomocných aktivitách. Nech sa vám darí, chalani, a ďakujem ešte raz, že ste tu boli a poprosím ešte raz jeden veľký potlesk pre nich.